Dobrý deň, nastráž bratia a sestry. Dnešný blog bude o Európskej únii. Európska únia je jedno veľké klamstvo. Je to fašistická organizácia, ktorá sa podieľa na vytváraní celosvetovej krízy. Podieľa sa na inváziách do cudzích zemí, takisto ako USA a Veľká Británia. A to všetko za zámienkou boj proti terorizmu. Je nespočetne veľa dôkazov o tom, že agenti rôznych vlád sa infiltrovali do krajín ako Irak, Líbia, Island, Grécko a tak ďalej, kde pracujú ako rozbíjači politickej scény, aby tak vyvolali občiansku vojnu či teroristické útoky, ktoré sú samozrejme zmanipulované. Európska únia je skaza Európy, ale aj keď na to ľudia prichádzajú, myslím si, že je urobených toľko škôd, že sa ťažko budú členské štáty dávať opäť vlastne do podoby, ako vyzerali predtým. Európska únia je len jeden veľký biznis, ktorý najskôr podľa predošlého plánu dáva a potom bere. Bohužiaľ, berie o mnoho viac, ako dáva. Prosím ľudia, zobuďte sa a neverte médiám. Médiá vám nikdy neukážu pravdu a keď áno, tak opäť skreslenú. Cenzúra, ktorá bola za komunistov, v podstate nikdy neprestala a možno sa ešte viac zhoršila. Zabudnite na televíziu, rádia, noviny a už vôbec na bulvár. Internet je zatiaľ jediné médium, kde ako tak sa prezentuje nielen klamstvo, ale aj pravda. Bohužiaľ sa veľmi striktne pracuje na tom, aby bol internet cenzúrovaný. Deje sa to napríklad tak, že v médiách hovoria o častom fotení nahých detí, o pedofílii a rôznych zvrhlostiach. Pravda je však taká, že veľa týchto obvinení sú vymyslené a vykonštruované, a to z dôvodu, aby si sami ľudia zvolili cenzúru niektorých internetových prejavov. To však vedie k úplnej cenzúre. Potom bude internet slúžiť ako terajšie médiá, ktoré len klamú a klamú. Nenechajte si vziať internet. Je to jediná slobodná informačná sieť, kde sa dá ako tak nájsť ešte pravda. Pod týmto videom nájdete odkazy na videá, v ktorých sa dozviete ešte viac pravdy o tejto fašistickej Európskej únii a rôznych konfliktoch medzi rôznymi štátmi. Ľudia, nebuďte ovce, na stráž.